Ahoj, Gion Fabric Cleaner je čistič kobercov, látkových sedačiek a čalúnenia nielen v interiéri auta. No a postup, ktorým chce, aby si Gion čistil, je veľmi jednoduchý. Zober si tento produkt, čiže Fabric Cleaner, zober si jednu kefku, v tomto prípade Gion Leather Brush, čiže kefka na kožu, a zober si utierku Gion Bold Vibe na to, aby si to všetko stiahol, všetku tú špinu z povrchu. Sú to teda tieto tri produkty, ktoré potrebuješ na to, aby si doma vyčistil napríklad látkové sedačky. No a ja chcem overiť, ako moc môže byť toto účinné, takže poďme si otestovať Gion Fabric Cleaner. Produkt, ktorý takto príde, nemusíš ho riediť a rovno ho ideš použiť, takže dá sa vyčistiť niečo aj iba s týmito troma produktami. Poďme si to ukázať. Dobre, takže takto sme tu nachystaní, teda budeme čistiť tento kúsok. Ako som povedal, len 3 produkty, čiže samozrejme Fabric Cleaner, Gion Leather Brush, čiže kefka na kožu. Samozrejme tieto štetiny sú v pohode aj na takéto látkové sedačky a teda nový Bold Vibe. Takže ešte raz, inštrukcie znejú: v dostatočnom množstve nastriekaj priamo na povrch, čiže na sedačku v tomto prípade. To znamená, že chcem, aby to bolo viditeľne mokré. Áno? Tak. A nechám to tam aj pôsobiť, aby tá chémia jednoducho robila to, čo má. Zoberiem si kefku a určite prvýkrát minimálne si nastriekam produkt aj na kefku. Výrobca hovorí, čiže Gion hovorí, aplikuj kruživými pohybmi, takže budeme krúžiť aj my. No, môžeme vidieť, že nám to pení. To znamená, že vieme, že máme teda minimálne na tom povrchu dostatočne veľa toho produktu. Ak nám to pení, ak nie, kľudne si ešte pridaj. Tuto máme takú väčšiu špinu, takže na ňu sa trošku zamerám. Dobrá je na tejto kefke to, že je tvarovaná, to znamená, že tuto máme aj ako keby roh tých štetín, samozrejme aj z druhej strany, tento je trošku užší a tým pádom to tvarovanie nám pomôže sa dostať aj do nejakých tesnejších záhybov, čož v prípade tejto pásky viem veľmi dobre korigovať to, že kde chcem ešte čistiť. A to je konkrétne tento záhyb. Môžeš vidieť, že sa dokážem dostať na milimeter v podstate presne tam, kde chcem. Dobre, v poriadku, nechcem to zbytočne ďalej naťahovať, prešiel som to teda párkrát, no a uvidíme teda, že do akej miery si ten produkt urobí svoju robotu, že do akej miery ti takýto postup stačí na to, aby si vlastne s tou sedačkou niečo urobil. Ešte tu vidím, že tu mám škvrnu, takže na ňu sa trošku viacej zamerám, predsa len toto je niečo horšie, neviem teda samozrejme z čoho to je, ale je samozrejme vidno, že je to nejaká ťažšia špina. Takže zoberiem si teda utierku. Ešte raz výrobca hovorí aj to, že tento postup v prípade potreby zopakuj. Ja to tu teraz urobím iba raz, nech to ako tak vyschne, aby sme si ukázali ten výsledok, že čo môžeš očakávať po jednom raze, po jednej takejto session. Áno, to znamená, že nebudem to nejako hrotiť, chcem naozaj ukázať iba výsledok toho, že čo spraví jedno kolo takejto chémie. Áno, nech aj ty vieš, že čo môžeš očakávať, pretože vždy sa dá ísť ešte aj viac do hĺbky. Toto je, by som povedal, ten produkt mám otestovaný, viem, že je účinný, ale tento postup úplne som nerobil, ktorý je na vlastne etikete, ale väčšinou som to normálne vytiahol s tepovačom. Samozrejme aj to môžeš použiť túto chémiu a použiť klasický tepovač na to, aby si to vytiahol hĺbkovo. Avšak teraz chcem vidieť, aký výsledok môžeš očakávať, keď nemáš jednoducho naozaj nič, máš iba tieto 3 produkty, 3 veci a chceš si sedačku vyčistiť. Áno, čiže ja to ešte poriadne vyšúcham. Zároveň to mikrovlakno, už o tomto tiež máme video, mikrovlakno do seba ťahá špínu, čiže mikrovlakno urobí takisto veľa roboty. No a
Takže s mikrovláknom sa pohrám. No a v podstate stačí. Viem, že tuto tá špina, tá malá ešte stále je. Tu asi nedáme dole, ale dobre, nechám to takto a odokryjem teda tú pásku. Nech to vidíme, ešte to trošku pretriem a bum, toto je hotovo. Toto je výsledok. Čiže ja to teraz nechám zaschnúť a ukážeme si zábery potom, čo nám toto ako tak uschne, aby sme videli teda, aký môžeš očakávať výsledok po jednej session s Fabric Cleanerom. Zároveň tu mám ešte jednu vec, ktorú chcem otestovať, ktorú som ešte ja osobne neskúšal, a to je to, že čo ak vymením túto kefku, ktorá je teda akože na kožu, alebo môžem použiť v tomto prípade, ako sme ju použili na toto, čo ak ju vymením za scrap pad. Áno, Gyeon má aj vlastný scrap pad a ten je naozaj veľmi, veľmi dobrý na plasty, na tvrdené povrchy, avšak možno, že urobí veľmi dobrú robotu aj na látkových sedačkách. A to chcem teraz vyskúšať, takže presunieme sa na druhú časť tejto sedačky, ktorá je takisto špinavá, a tam si práve skúsime Gyeon Scrap Pad. Ten scrap pad mám nachystaný tu, takto vyzerá, tento môj je už použitý, takže táto časť, s touto časťou budeme čistiť. Nie je úplne biela, ako vravím, ale je to použité. Čiže toto je scrap pad a pôjdeme si ho otestovať na druhej časti sedačky. Takže sme tu teda na tejto vrchnej časti sedačky. Nie je samozrejme až taká špinavá, ako bol ten spodok, ale tak stále tu máme nejaké škvrny, čiže nechám to teda ako na ukážku, ako na test. Opäť urobím ten istý postup, nebudem robiť hlavu v opierku, tá nás nezaujíma, ale nastriekam to v dostatočnom množstve priamo na dané čistené miesto a nechám to pár sekúnd pôsobiť na povrchu. Zároveň zoberiem teda ten scrap pad samotný a určite nastriekam produkt aj na scrap pad. Takto keď ho mám, začnem teda čistiť. Áno. Ako vravím, tento postup skúšam teraz prvýkrát, čiže priamo na kamere to robím prvýkrát takto so scrap padom. Samozrejme tento scrap pad, ako vravím, som už použil veľakrát na práve tie pástové časti, na kožené časti, na tvrdené jednoducho miesta v aute, to už som použil veľakrát. Ten scrap pad stále drží, vyzerá v podstate, okrem toho, že teda biela už nie je biela, tak vyzerá úplne rovnako ako na začiatku, čo je dobre. Ale na látku alebo na koberce som tento scrap pad ešte nepoužil, čiže opäť takto to nechám a nejdem to viacej už riešiť. Samozrejme vždy môžeš robiť ešte viac a dlhšie v prípade potreby. Ja teraz zoberiem hneď utierku a teda všetky zvyšky zotriem do tej utierky. Treba tlačiť v tomto druhom kroku určite, to náročnejšie, ale keď to zoberiem na tej utierke na kamere asi nebude vidno, ale je vidno, ako berie tú špinu do utierky z tej sedačky. Jedna sa mi hlavne teda, tuto bola viditeľná škvrna a jedna sa mi to teda, že či zmizne. Čiže ešte to takto pretriem, bum, hotovo, strhnem aj túto pásku, nech to tu máme takto, no. No a opäť počkám, kým to zaschne a vrátime sa teda a zoberiem detailný záber na to, že aký uvidíme rozdiel a či teda vôbec medzi vyčistenou a nevyčistenou stranou. Dobre, takže hlasím sa neskôr. Čaute. Tak, nechal som to teda vyschnúť čo najviac som mohol, čo najdlhšie. Na dotyk je to už skoro suché, aj keď ten rozdiel akože je vidno. Avšak poďme sa pozrieť na tie škvrny a môžeme vidieť, že sa tu nič neobjavuje. Takže predpokladám, že keď sa to úplne vyschne, tak takisto sa nič neobjaví. Môžeme vidieť akože tu máme škvrnu a tu už ju nemáme. Ako som povedal, tuto sme mali jednu väčšiu a tá tam aj ostala, nejaká ťažšia špina, ale čo sa týka celkovo, tak celkovo je to na veľmi slušnej úrovni. Na to, koľko som sa tomu venoval,
a že trebalo teda iba 3 produkty. Slušný výsledok, veľmi slušný výsledok. Tá hlavná špina, to hlavné znečistenie je preč. A takisto tu máme aj toto horné, kde som robil teda scrap pad, takisto žiadna škvrna, je to vyčistené a tu, kde sme mali tú škvrnu, dám bližší záber, tak to takisto zmizlo a neobjavuje sa tam nič. Na tej kamere to možno, že nie je tak vidno ako samozrejme naživo, ale tu, čo bola tá škvrná, tak absolútne ju nie je vidno, neobjavuje sa tam, takže celkom slušný výsledok za tých pár chvíľ. Vrajím, tu ostala jedna škvrna, ale okrem toho máme všetko dole. Čiže ešte raz pre rekapituláciu, Fabric Cleaner, ak nechceš nič riešiť, nič riediť, nasadíš sprej a môžeš to použiť. Kefka od Gionu na kožu, ale teda my sme ju použili aj na látkovú sedačku. Použili sme teda aj scrap pad, ako môžete vidieť, je špinavý, ale veľmi funkčný, takisto výborne sa hodí na plasty, no a teda utierka Bold Wipe od Gionu. Tieto 3 veci, respektíve 4 a máš nádherne vystarané, môžeš si aj vytepovať sedačky. Takže Fabric Cleaner od Gionu dostáva pas. Čaute.